Tak, dnešný zápas bude s top 10 hráčmi na svete. Poďme ich poraziť teda. Bravo Stars. Jeden dole. Smrtiacu ranu dostal. Teraz ideme na ďalšieho. Ďalší dole. Smrtiaca rana dokončí. Tretí dole. Máme jakéhosi špekulanta. Smrtiaca rana dole. Ďalší dole. Top 10 hráčov je toto na svete, proti mne čo hra. Mám z heli. Smrtiaca rana, bum. Kde sú? Tu sú. Pokom strieľaš. Tak, druhý som skončil nakoniec. Nevadí. Dobre borci, nesledujte to, neodoberajte to a nelajkujte to. Minule tam bolo 19 lajkov a nebol som z toho spokojný. Nelajkujte to, prosím vás.